Takže momentálne spúšťam prvý záznam, ktorý nám bude na to, že ideme akurát PMR klub. Sme sa rozhodli, že ideme trošku si niekde akože uvítať sezónu, čiže poopekať, trošku zavysielať a tak ďalej. Rozhodli sme sa, že poprosili sme Ervína, že pôjdeme k Ervínovi na chatu, takže ideme nad Lučenec, no a zavysielame. No a tak chceme aj uvítať akože novú sezónu, našu PMR-kárskú, dvojmetrovú a CB-čkár. Pribudol nám jeden nový mladý PMR-kár, tuto náš Janko a takisto tento je Emov syn, ten už vysiela na dvojmetri, takže to už je už starý, už není mladý. Dobre. Takže to je všetko pre túto chvíľu, no a budem sa priebežne ozývať. Naša prvá zastávka bude u Ervína, lebo niečo od neho potrebujeme, takže práve sme zastali k nemu a ideme ho niečo poprosiť. To je naša prvá zastávka. No a druhá už bude hore na expedícii. Takže momentálne pre túto chvíľku je to všetko. Zdravíme Ervína, hýbaj s nami, no. Kondómy naťahuje. No. Takže pre túto chvíľočku sa lúčim, no a týchto pár minút a trošku natiahnem, nafilmujem aj to, čo tu je, ako sa má náš Ervínko, akú má záhradu a tak ďalej. Čiže tak trošku. Tamto hore sú pekné antenky. Čau, Vega! Pozor, nech vidím aj tých trpajdlíkov. Co si zmúľal? To nikdy neprestane. Natáčaj aj tie antény, tie malé, na digitébek. Takže teraz trošku ideme pozrieť na tie jeho všetky možné antény, aké tu má. Aha. To je jak iná. To je jedna časť antén. Toto sú druhé antény. Toto je tretia anténa. O veľké hovado teda. Takisto aj pekne ukotvené všetko, no. Tuto sú nejaké závesné antény. No. Vo foťaku nedojde. Takže pre túto chvíľu je to všetko. No takže ja znova spúšťam bázmek. Znova spúšťam kameru a práve sme už konečne začali aj opekací, jesť, už sme na mieste, kde sme mali byť. Ovoňajte, aha. Hej. No, ohníček pekne máme spravený, jedla máme dosť, Emovi sa už podarilo aj zo pár spojení porobiť. A vravel, že sa mu ďalej nechce, tak prišiel sem k ohníku. No, ja som sa už najedol tak na štvrť brúška, ešte veľmi nie, ale na štvrť brúška som už najedený. No, takže sme tak asi nejako dobre začíname, najprv s plným brúškom. No a teraz prejdeme kúsok ďalej, aby sme videli aj okolie, kde vlastne sa nachádzame. Nachádzame sa vlastne v oblasti Lučenca, nad Lučencom. V pozadí máme pekný pohľad na Lučenec. Nachádzame sa na Ervínovej chate. Ervínov volací znak je OM7 Peter Y. OM7 Peter Y, takže toto je jeho chatka. Akurát dobrá chatka na vysielanie Papajenkyho, alebo tzv. Lampárne. Hej, toto je jeho chatka. To máme antenku danú, vrtí sa s ňou. No, tuto máme za chatkou pekne ohník. No a tu teraz prejdeme kúsok takto ďalej, dole má pivnicu.
No a my ideme zase kúsok ďalej do jeho záhrady, do jeho záhradky teda pozrieť. Takže ideme do jeho záhradky, tuto ideme nižšie trošku a tam je záchod, neviem či je to jeho, hádam, hej, dúfam, že ho má čistý. No. Tu v pozadí vidíme Lučenec, po ľavej strane vlastne, pred nami teraz, hej, vidíme Lučenec. Celý oný priezor pekne na Lučenec a na krajinu okolo. No. Tati, Tigru kopila vysielačka. No. Emo zase ide vysielačkovať. Takže takto tu nejako máme. Ideme opekať. Takže vraj ideme opekať, takže tuto si pekne sadne. Všade sú špekač. Všade sú okolo na špekačky, kde sa pohneme. No. No a teraz ideme tuto na kúščok ešte ďalej. Tuto k opekaniu zase sa vrátime a ideme sa pozrieť Ervinovi do chatky. No takže práve vchádzame do chatky. No. Tuto je stôl. Tuto má takú lavicu, ako sa hovorí, na driemanie. Dobrá taká fasádzka. Miestnosť, tuto na stole zvyknú byť porozkladané rádiostanice. Ervinovi tamto je antenka. Tuto to zapojí. Také jednoduché, také úplne jednoduchá. Šikovná, malá, jednoduchá. No a tuto máme one. Zase našu onu. Takže pre túto chvíľu sa zase rozlúčim, no a ja potom pustím kameru zase neskoršie. Teraz si ja idem urobiť